dnes sa skôr hovorí o bezmoci slova, ale ja stále verím tomu, že slovo má veľkú silu a môže veľa vecí zmeniť, ale nie iba k lepšiemu, aj k horšiemu. Ten dosah slova dnes je obmedzený, ale nie celkom. Ja silno verím v to, že slovo, aj moje slovo, dokáže veci meniť, ale iba trošku meniť. Tie naozaj zásadné veci sa dejú už celkom inde, mimo písaného slova. Volám sa Michal Hvorecký a srdečne vás pozývam na debatu o Bohu a moci slova. Naozaj vážny názov, veľká výzva, ktorá bude v Univerzitnej knižnici 26. apríla o 6. večer. So mnou budú v sále moderátor Jaro Daniška a rakúsky, alebo už aj devínsky spisovateľ Martin Leidenfrost. A myslím si, že téma nás povedie od neba až späť na zem. A som sám zvedavý, čo ma tam všetko čaká.